Takže malé inštruktážne video. V prípade, že zasekne sa klíma a auto bude stále klimovať a nebude kúriť. Takže taký rýchly reset. Otvoríme si poistkovú skrinku. Parkovacia klimatizácia plus Webasto. Môj problém bol v tom, že parkovacia klimatizácia išla súčasne aj s kúrením normálnym. Čiže založíme si vyberač na poistky. Stlačíme tento gombík na 4 sekundy. Celý čas ho držíme. Súčasne vyberieme poistku, túto strednú, ktorú som ukázal. Keďže ja už mám reset spravený, takže nebudem to ukazovať ako. 10 sekúnd zhruba necháme vybrať tú poistku pri súčasnom držaní stlačeného gombíka parkovacej klimatizácie a Webasta. Po tých 10 sekúndach založíme spätne poistku, uvoľníme gombík a reset by mal byť v poriadku. Teda aspoň mne to pomohlo. Takto. Takže ja len toľko som chcel. Malo by to fungovať aj na tú parkovaciu klímu, čiže malo by sa zresetovať a mala by fungovať. Uvidíme, vyskúšame na kolegovom aute, keďže jemu pre zmenu nefunguje parkovacia klimatizácia.